Na púšti pripravte cestu Hospodinovi. V stepi urovnajte chodník nášmu Bohu. Každé údolie nech sa zdvihne, každý vrch a kopec nech sa zníži. Všetko nerovné nech sa vyrovná a nech sa vyrovnajú hrbole, lebo sa zjaví Hospodinová sláva a naraz ju uzrú všetci, lebo prehovorili ústa Hospodina. Vypočujte si, bratia a sestry, s nábožnou pozornosťou slova Svätého písma, ktoré v dnešnej príležitosti máme zapísané v prvej knihe Mojžišovej v 22. kapitole vo veršoch 1 až 14. Na uvedenom mieste v prvej knihe Mojžišovej, 22. kapitole čítame: Po týchto udalostiach Boh skúšal Abraháma a povedal mu: Abraham. On odvetil: Tu som. Boh povedal: Vezmi svojho jediného syna Izáka, ktorého miluješ, odíď do kraja Moria a obetuj ho tam ako spaľovanú obetu na vrchu, o ktorom ti poviem. Abraham včas ráno osedlal osla, vzal so sebou 2 sluhov i svojho syna Izáka. Keď naštiepal dreva na spaľovanú obetu, stál a vybral sa na miesto, o ktorom mu hovoril Boh. Na tretí deň Abraham pozdvihol oči a zďaleka uzrel to miesto. Povedal svojim sluhom: Zostaňte tu s oslom, ja pôjdem s chlapcom tá, pokloníme sa Bohu a vrátime sa k vám. Abraham vzal drevo na spaľovanú obetu a naložil ho na svojho syna Izáka. Sám vzal oheň a nôž, tak šli obaja spolu. Izák povedal svojmu otcovi Abrahámovi: Otec. Ten odpovedal: Čo chceš, syn môj? Izák sa spýtal: Pozri, oheň a drevo je tu, no kde je baránok na spaľovanú obetu? Abraham odvetil: Syn môj, baránka na spaľovanú obetu si obstará Boh. Tak šli obaja spolu ďalej. Keď došli na miesto, o ktorom im povedal Boh, Abraham tam postavil oltár, naukladal na drevo, zviazal syna Izáka, položil ho na oltár na drevo. Abraham vystrel ruku, vzal nôž, aby zabil svojho syna. V tom z neba zavolal na ňo Hospodinov anjel: Abraham, Abraham. On odpovedal: Tu som. Anjel mu povedal: Nedotýkaj sa chlapca, neublížuj mu. Teraz viem, že sa bojíš Boha, lebo si mi neodoprel ani svojho jediného syna. Abraham sa rozhliadol a v krvi uzrel barana zachyteného za rohy. Abraham šiel, vzal barana a obetoval ho na miesto svojho syna ako spaľovanú obetu. Abraham nazval toto miesto Hospodin sa postará. Tak sa dodnes hovorí: Na vrchu sa Hospodin postará. Hospodine náš Pane, posväť nás v svojej pravde, lebo Tvoje slovo je pravdou. Skloňme sa pred našim nebeským Otcom a modlíme sa takto. Svätý a vyvýšený Bože, náš nebeský Otče, i v túto chvíľu chceme prichádzať pred Teba a chceme ťa oslavovať za to, že Ty si Boh prichádzajúci. Za to, že i dnes k nám zaznieva výzva: urovnávajte chodníky. Ďakujeme, Pane, za to, že i dnes nám pripomínaš, že žijeme v očakávaní na Teba. Ďakujeme Ti, že i tento deň je dňom nádeje, keď smieme vedieť, že Ty si vo všetkom s nami, pretože Ty si Boh prichádzajúci. Prichádzaš do našich slabostí, prichádzaš do našich zápasov, prichádzaš do našich trápení, ale aj do našich radostí, do našich nádejí.
prichádzaš, aby si uprostred toho všetkého bol s nami. Tak my vyvyšujeme a zvelebujeme Tvoje meno. A ďakujeme Ti aj za uplynulý týždeň, za všetky dni, v ktorých si sa o nás staral, keď si nám dával hojnosť pozemských darov, pretože nám nič nechýba. Ďakujeme Ti, Pane, za mier, v ktorom žijeme. Ďakujeme za to, že Ty nám dávaš sílu a pomoc k našej práci, k našim povinnostiam, že nás svojou veľkou sprevádzaš a Tvoje oko bdie nad nami, nech sme kdekoľvek na všetkých našich cestách. Pane, ďakujeme Ti, že Ty si ten, ktorý nám dávaš poznávať, že si s nami. Keď na Teba očakávame, keď v Teba dúfame, keď otvárame svoje srdce pred Tebou, vieme, že Ty si blízko. A tak my chceme, Pane, zvelebovať a vyvyšovať Tvoje meno. Aj teraz, v túto chvíľu, na tomto mieste. A chceme prosiť o Tvoje odpustenie, prosiť o Tvoj pokoj, o to, aby si nám, Pane, zmázal našu vinu, náš hriech, aby si sa nám dokázal ako Boh zhovievavý, ľutostivý, dobrotivý. Aj dnes, Pane, potrebujeme pocítiť Tvoju blízkosť. A tak prosíme o Tvojho ducha, o Tvoje slovo, ktoré bude kázané nehodnými ľudskými ústami, ale Ty si ho použi, aby bolo živé a mocné uprostred nás. Tak pre Ježiša Krista, nášho Pána, zmiluj sa, prosíme nad nami. Amen. Pane, ku komu pôjdeme? Veď Ty máš slova večného života a my sme uverili a poznali, že Ty si Kristus. Slovo Božie, ktoré spolu s čítaným príbehom bude základom kázania, je zapísané v Matúšovom evanjeliu v 3. kapitole v 2. a 3. verši a tieto slova znejú takto. Kajajte sa, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Je to ten, o ktorom bolo povedané ústami proroka Izajáša. Hlas volajúceho na púšti. Pripravte cestu Pánovi, vyrovnávajte mu chodníky. Koľko je slov z písma svätého. Milé sestry a milí bratia, Pánu Ježišovi Kristovi. Vstúpili sme do tohto ročného adventu. A slovíčko advent, ako asi väčšina z vás vie, znamená príchod. A pripomíname si príchod Pána Ježiša, ten, ktorý už bol a ktorý naplno prežijeme či sprítomníme počas Vianočných sviatkov. Ale zároveň si pripomíname, že žijeme v očakávaní na príchod Pána Ježiša, na ten druhý príchod v jeho moci a v jeho sláve. A tak vstúpili sme do adventu a očakávame na príchod Pána Ježiša. A práve to, že Ježiš prichádza, práve to, že vstupuje do tohoto sveta, do našich ľudských príbehov, je pre nás jedinečnou príležitosťou prežiť skrze neho Božiu blízkosť. Božiu blízkosť. O tom chcem počas tohoto adventu kázať, o tom chcem, aby sme rozmýšľali, že každý z nás potrebujeme prežiť Božiu blízkosť. Pretože je to zdroj nádeje, pretože je to zdroj života, zdroj sily. Pretože je to cesta v Božej blízkosti. Inšpiroval ma k tomu Job, o ktorom sme na poslednej biblickej hodine rozprávali a on si v 23. kapitole takto povzdychne. Keby som len vedel, kde ho nájsť, myslí tým Hospodina.
išiel by som až do jeho príbytku, keby som vedel, kde ho nájsť. Uprostred toho všetkého, čo Job zažíva, uprostred svojho trápenia, uprostred svojich pochybností, uprostred svojho duchovného zápasu, vie, že jediná cesta, ktorá prináša útechu a vyslobodenie, je poznanie Božej blízkosti. Ale keby som vedel, kde ho nájsť. A tak sa budeme stretávať s príbehmi, možno veľmi známymi, ale príbehmi, v ktorých mužovia a ženy viery si kladú podobné otázky. A snažia sa hľadať Hospodina. Poznať jeho blízkosť. Počas adventu nám často zaznieva tá výzva v slovách Jána Krstiteľa. Kajajte sa, alebo pokánie čiňte, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. A možno potrebujeme tiež počuť a rozmýšľať nad tým, že pokánie činiť je čosi o mnoho viac, je to čosi o mnoho hĺbšie, ako len vyznávať svoje hriechy. Vyznať si svoje viny. Veď tu platí to Petrovo, Pane, ty predsa všetko vieš. Pokánie činiť znamená zmeniť orientáciu svojho života, metanoja, svoje myslenie, svoje postoje. A áno, činiť pokánie znamená hľadať, zápasiť o Božiu blízkosť. A tú Božiu blízkosť Abraham v našom príbehu prežije v okamihu, vo chvíli, keď spozná, že Hospodin sa postará. Keď pozná, že Hospodin sa postará a nájde si beránka, ktorý môže zomrieť namiesto Izáka. Áno, tú Božiu blízkosť prežije v okamihu, keď pozná, že Hospodin sa postará. Lenže tá cesta k tomuto poznaniu je pomerne ťažká, pomerne náročná. Na začiatku tej cesty stojí Božie oslovenie. Tak ako mnohokrát v Abrahámovom živote, i teraz Hospodin ho volá Abraham. Jeho menom volá ho osobne, pretože Hospodin je blízky Boh, osobný Boh. Abraham odpovedá, tu som. A v našom príbehu tak odpovie dvakrát. Tu som. Odpovedá na Božie oslovenie. Áno, toto je kdesi začiatok cesty, stretnutia s Bohom. Odpovedať na Božie oslovenie je začiatok cesty, na konci ktorej môžeme prežiť Božiu blízkosť. Odpovedá, tu som. Nevyhýba sa Bohu, neskrýva sa pred ním tak, ako Adam sa skrýval v ráji. Neskrýva sa, pretože on Bohu dôveruje, naučil sa to, poznal to v živote. Že vždy, keď ho Pán Boh oslovil, vždy, keď ho niekam povolal, poslal, vždy, keď nejakým spôsobom zmenil jeho život, tak to prinieslo čosi dobré. Keď ho vyviedol z Úru Chaldejského, voviedol do zeme zasľúbenej, keď ho povolal, aby odišiel do Egypta v čase nebezpečenstva, sucha, hladu, vždy, keď sa mu Pán Boh prihovoril, Abraham vie, že to je dobré. Pretože Boh má s ním dobré úmysly. A Abraham to vie, pretože v jeho srdci je obraz takéhoto Boha. Boha, ktorý má so mnou dobré úmysly. Aby sme odpovedali, Bože, tu som. Aj Boh, ktorého máme v srdci, musí byť dobrý Boh. Musíme vedieť, že to je Boh, ktorý má dobré úmysly s nami. Keď rozoberáme knihu Jobovu, presne o tom hovoríme, to je ten základný konflikt medzi Jobom a jeho priateľmi.
Pretože oni hovoria o Bohu, ktorý je tvrdý. O Bohu, ktorý prichádza, aby potrestal hriešnika. Čaká na našu vinu a potom sa na nás vyverší vo svojom hneve. Je to Boh, ktorý je vzdialený, ktorý je odsudzený, ktorý sa nezaujíma o naše prežívanie. Často máme obraz takéhoto Boha vo svojom srdci. A preto, keď nás takýto Boh volá, nemáme tú dôveru povedať to abrahámovské, tu som. Ale Boh je dobrý. Boh, keď hovorí, Boh, keď ťa oslovuje, Boh, keď ťa volá, má s sebou tie najlepšie úmysly. A toto stojí na začiatku cesty, na konci ktorej môžeš poznať Božiu blízkosť. Môžeš povedať Bohu svoje tu som. Ak veríš tomu, že Boh je dobrý. Áno, na začiatku stojí Božie oslovenie. A Pán Boh vysloví pre Abraháma hrozné veci, desivé veci. Zober svojho syna a obetuj ho ako spaľovanú obetu. Ten Boh, ktorý chce vždycky to dobré, ten Boh, ktorý vždycky, keď hovoril k Abrahámovi, tak to prinieslo požehnanie, úžitok. Čo to hovorí ten Boh? Abraham si nedáva čas nad tým premýšľať. To, čo robí Abraham, je, že včas ráno vstane, všetko nachystá a ide na cestu. Nerozmýšľa. Pretože ak by rozmýšľal, pretože ak by racionalizoval, tak jeho vnútro musí kričať, nie, to sa nedá, to nemôžem. Áno, niekedy je ten problém s nami. Nie, že by bol problém v rozmýšľaní, ale niekedy je problém, že rozmýšľame a špekulujeme nad tým, čo Boh hovorí. Spochybňujeme svoju dôveru. Ten prvý dojem, keď Boh hovorí, chce niečo dobré v mojom živote. Abraham si na to nenecháva čas. Nie je čas pochybovať. Nie je čas spochybňovať Boha. A preto to, čo robí, rýchlo robí. Robí ten svoj prvý krok. Áno, ten, ktorý možno na ceste k Božej blízkosti mnohí z nás nikdy neurobia. Pretože začneme kalkulovať, začneme analyzovať, začneme to rozpitvávať. A začneme rozbíjať tú mozaiku toho dobrého Boha vo svojom srdci. Boha, ktorému treba dôverovať a vydať sa na cestu, keď hovorí poď. Boh oslovuje Abraháma a on ide. Tak rýchlo ide, aby si to nerozmyslel. A to je veľmi ťažké, ale dôležité. Aby mohol poznať, prežiť Božiu blízkosť. A viete, čo je prekvapujúce na tom Abrahámovi v tomto príbehu? To ako keby nebol on. Abraham tu mlčí. Mlčí. Áno, ten Abraham, ten, ktorý keď sa dopočuje, že koalícia nepriateľských kráľov zajala jeho synovca Lóta, tak zmobilizuje všetkých mužov vo svojom dome a vyberie sa a s presilou bude bojovať. Pretože treba Lóta vyslobodiť za každú cenu. Ten akčný muž, ku ktorému keď prídu poslovia uprostred páľavy dňa,
kedy je nebezpečné robiť čo len krok, on vstáne a ide, aby všetko zariadil. Chytí kozľa, nechá ho pripraviť. Nechá pripraviť chleba, aby svojich hostí pohostil. Ten Abraham, ktorom je toľko energie. Keď mu Hospodin povie, čo zamýšľa so Sodomou a Gomorou, tak sa Abraham odváži ísť tak ďaleko, že bude vyjednávať s Bohom. A pýta sa, a zahubíš spravodlivého spolu s nespravodlivým? Keď ich bude 50, 45. Až nakoniec, keď ich bude 10, povie Hospodin, odpustím všetky. Ale našiel sa len jeden Lot. A v tej chvíli, keď ide o to najťažšie rozhodnutie, keď ide o ten najťažší zápas v jeho živote, o jeho syna, ktorého miluješ, mu Hospodin povie, tak mlčí. Ale to mlčanie má svoje miesto, svoj zmysel. Pretože keď človek mlčí, tak má čas hovoriť sám so sebou. Sám v sebe. Oni kráčajú 3 dni a on mlčí. Musí to byť čudné Izákovi, musí to byť čudné tým 2 sluhom, ktorí ho poznajú. Musí to byť čudné, keď Abraham mlčí. A možno je taká škoda, že my nepoznáme obsah toho jeho vnútorného dialógu, toho jeho vnútorného zápasu. Asi by sme sa veľa dozvedeli. Ale to je zápas, ktorý každý si musí z nás prebojovať sám. Sám a v sebe. Sám a v sebe. Nepoznáme ako, ale poznáme zhruba, k čomu Abraham došiel. Keď čítame, a len toľko nám písmo povie, viac nie, toľko nám povie, že po 3 dňoch pozdvihol oči. Vieme si ho predstaviť, ako kráča so sklonenou hlavou, so zronenou dušou, so zlomeným srdcom a hovorí sám v sebe. A po 3 dňoch pozdvihne oči. Ako človek, ktorý zrazu čo si uvidel, ako človek, ktorý má ešte nejaké perspektívy, obzory, ako človek, áno, ktorý prežil nádej. On nevie ešte ako. On to netuší, ako to Boh urobí, ale vie, že sa postará. On nevie ako. Ale už pozdvihol oči k nádeji, pozdvihol oči k vrchom, pozdvihol oči k Bohu a vie, že Boh to urobí. Aj keď on tomu nerozumie a nevie ako. Áno, presne tak, jak s Jobom. 19. kapitola je kdesi v strede toho jeho príbehu a tam v strede zaznejú tie najfantastickejšie slova možno celej knihy. Ale ja viem, že môj vykupiteľ žije a posledný sa postaví nad prachom. Job ešte nevie ako. Ale vie, že sa to stane. Toto je nádej. Ja neviem ako, ale viem, že Boh to urobí. Že Hospodin sa postará. Že si vyberie beránka na miesto Izáka. V tej chvíli, keď pozdvihne oči, to Abraham už vie. Preto, keď sa lúči so svojimi sluhami tam dole pod vrchom, na ktorý už pôjdu len oni 2 spolu, tak povie im, my tam pôjdeme, pokloníme sa Bohu a vrátime
Vrátime sa späť. On vie, že sa vráti z Izákom. Lebo vie, že Hospodin sa postará. Od toho momentu, keď pozdvihol svoje oči. A do toho ticha to nevydrží Izák. A pýta sa svojho otca: Otče, je tu oheň, je tu drevo, a kde je beránok? Kde je beránok? Toto je tá zásadná otázka človeka, ktorý zápasí o svoju existenciu. Toto je tá zásadná otázka môjho a tvojho života. Kde je ten beránok, ktorý zomrie namiesto mňa? Kde je? To sú tie Jobove slova. Keby som vedel, kde je, šiel by som za ním. Áno, toto sú slova uprostred ľudskej beznádeje. A toto sú slova ľudskej nádeje. Kde je? Kde je? A na konci cesty sa to dozvedia, pretože poznajú Božiu blízkosť. A poznať Božiu blízkosť je čosi viac ako len vedieť. Vedieť o tom, že Boh za mňa zomrel. Poznať Božiu blízkosť. Je počuť znova ten hlas: Abraham, Abraham, tu som. Neubližuj chlapcov. A vidieť toho beránka, ktorého môžem chytiť, zabiť a položiť na oltár na miesto Izáka. Dotknúť sa Božej blízkosti je práve toto prežiť. Toto prežiť vo svojom živote. Že Boh zomrel na miesto mňa. Aby som ja mohol žiť. Tam na vrchu Moria to prežil Abraham, prežil to Izák. Prežiť Božiu blízkosť. To preto Ježiš prišiel, aby na konci svojho príbehu bol tým beránkom Božím, ktorý sníma môj a tvoj hriech. Preto prišiel, aby sme zažili v jeho príbehu Božiu blízkosť. Aby sme našli odpoveď na tú bolestnú otázku uprostred mnohých našich zápasov, mnohých našich pochybností. Kde je beránok? Tam na vrchu Moria sa Abraham stretol s Ježišom. V tom svojom zážitku. V tej skúsenosti Božej blízkosti. Čas adventu, príchodu je čas, keď sa môžeš stretnúť s Ježišom. V tej skúsenosti. Keď poznáš, že on je beránok Boží, ktorý zomrel, aby som ja a ty, aby sme my mohli žiť. Prežívajme viac ako len to, že môžeme počuť. Dotknime sa Božej blízkosti.
Pretože kvôli tomu on i dnes prichádza k nám. Amen. Modlíme sa. Milostivý Bože, náš nebeský Otče, i v tejto chvíli chceme vyvyšovať a zvelebovať Tvoje meno, pretože Ty si Boh, ktorý si nám dal poznať svoju blízkosť. V tej chvíli, v tom momente, keď sme poznali, že si zomrel za nás, aby sme my mohli žiť. Že do našich pochybností, do našich obáv, do našich pocitov viny prichádzaš Ty, ktorý odpúšťaš a ktorý sa stávaš tak blízkym, že sa postavíš na to miesto, na miesto nás, aby sme my neboli odsúdení, ale aby sme my život mali. Ďakujeme, Pane Ježišu, že preto si prišiel. Aby sme my prežili takúto Tvoju blízkosť. Ďakujeme, Pane, že i dnes k nám znie Tvoje slovo. Slovo, na ktoré chceš, aby sme odpovedali, tu som. Áno, tu som ja, ktorý potrebujem prežiť Tvoju blízkosť. Nech prežívame čokoľvek, Pane, to, čo potrebujeme, je, aby si sa nás dotkol, aby sme mohli poznať, akým požehnaním si Ty pre naše životy. A preto sa dnes, Pane, modlíme, aby v tomto adventnom čase si prichádzal vo svojej moci, v moci svojho ducha, svojho slova. A aby ťa mohli poznať. Tí, ktorí ťa ešte hľadajú. Aby ťa mohli poznať. Tí, ktorí možno zaostali na ceste za tebou, aby ťa mohli poznať. Tí, ktorí ešte nenašli odvahu v čas ráno vstáť a urobiť všetko ako Abraham, aby ťa mohli poznať Tvoju blízkosť. Tí, ktorí zápasia so svojím trápením, s bolesťou, zármutkom, s pochybnosťami vo svojom vnútri ako Job, aby ťa mohli poznať. Pretože nie je nič viac, Pane, ako to, keď my môžeme prežiť Tvoju blízkosť. Toto nám daruje. I v tomto čase adventu. Buď nám milostivý a buď k nám zhovievavý. Pre zásluhy beránka Božieho, Pána Ježiša Krista. Keď my skrze Neho ešte takto k Tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. A v túto chvíľu, ľudia Boží, nech ťa Hospodin požehná a nech ťa ochráni. Nech Hospodin rozjasni nad tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. Nech Hospodin obráti svoj obličaj k tebe a nech ti udeli pokoj. Amen.